každý tretí muž túži po dobrodružstve s dvomi ženami naraz. No, úchyláci. A 60% z nich by si prijalo, aby išlo o sestry. Ideálne dvojčky. Dvoje rovnaké nohavice by som si nikdy nekúpil. Tebe sa to páči? Ale vieš, aká je to makačka? Nie, počuj, bolo to už strašne dávno. Je. Tak predstav si, že traja hráte tenis. Nikto nevedel, čo mal robiť, nemalo to hlavu ani petu. Určite z toho máš traumatický zážitok. Vieš, ako sa tie dve pohádali? A tá matka mi to potom dávala za vinu. No, čo tam ešte máme? Každý 8. muž počas života aspoň raz vyskúšal skupinový sex. Nehovor mi, že ešte je toto. Nebola to veľká skupina. 10 ľudí, 12 max. Aj to väčšinou ženy. No, ale bolo to už dávno. Tak predstav si, že otvoria obchod počas najväčších zliav. Všetci sa hneď na všetko vrhnú. Ty potom nevieš, kto už čo držal v rukách. Všetko dochytané za chvíľočku. Je tam strašný bordel. Každá druhá žena uverí svojmu mužovi každú jednu kravinu, čo jej povie. Všetci ste rovnakí. Rozum máte v gate.